áno, nahávaj počítame ťažké príklady, koľko je? 5x5x25 deleno 555, jo. 1,126, jo. Periodický, jo. Jo. Matikár sa tu k nám nahávaj pripojil, jo. Počítaním si nás osvojil, jo. Ten má teda flow, jo. Ukradol nám ho, jo. Teraz vdychuje tu snou. Sa cítim jak arabský šejk. Sa cítim, keby som si dal normálny šejk. Sa cítim jak arabský matikár. Vypočítam všetko, včetne žolíka. Zvuk vydychovania sloníka. Nemám u sebe bakukár, stále sa cítim jak samuraj. Stále nezabudni, že som samuraj, ale nahávaj ja. Sype to tak budem najesa. What the Sigma? Syr natiakový, trocha pražený, jo. Trocha pokazený, ale to vôbec nevadí, jo. Matikár bambavý, jo. Nemá flow, jo. Nemá ani ho, bo je škaredý, zapredaný a je na nervy.